No, dúfam, že mi písomky odozdali všetci. Takže, no, dneska si preberieme nové učivo. Babi, ja vás fakt rozsadím a mne to je jedno, vy sa stále v kuse bavíte. A keď mi všetci odozdali aj testy, vy sa stále bavíte. Ema, ja už fakt neviem, akože dobre, na teste som vám to ešte povolila. Ale fakt, poslednú šancu vám dávam. Jak sa budete stále baviť, ja vás rozsadím. A ste tam všetky baby pri sebe. Celá partia. Ja vás fakt rozsadím. Tak im treba, zaslúžia si to. Dobre, pani učiteľka, my si už na to budeme dávať veľký pozor. Len viete teda, my sme také roztatarené, že sa tešíme na Halloween, keby sme ho mali, tak... Že, chápete? No, presne, pani učiteľka. Ale nebojte sa, my to už chápeme, že sa nemôžeme tak správať, tak budeme to dodržiavať a nebojte sa, my sa budeme snažiť, aby sme to vždycky napravili. Čo keď budem mať z tej písomky 3? To by sa moja mama nepotešila. Nic sa ty neboj, keď si to odo mňa odpísala, tak teda si sa neurobila, tak to je chyba tvoja. Ale však aj keby, ja som možno tam tiež mala určite nejaké debilné chyby, takže aj keby, možno, že budeš mať 1 a možno, že som tam ja dopísala sami z prostosti, takže nemusíš byť vôbec akože v úžase, že dostaneš 3. To možno, že ja dostanem ešte 3 a nebudem mať ani dobrú známku. Takhle učil som sa poctivo, ale to neznamená, že budem mať 1. Vy to nie je až tak zle, však pohoda. Sa nudím. Čo ideme robiť, bravko? No čauko, Enka, máš tej písomky 1? Oh, baby, čo si sa na to pýtala? Teraz som zrovna nepočúvala. Či už opravovala tie písomky a dostala si 1? Nie, ale tak môžem ti povedať, že akože dúfam, že sa na ne nenahnevaš, ale odpísala mi to celé Elena. Sorry, akože ja som to fakt nevedela, to bola ťažká písomka a ja som to nevedela, takže môžeš mi kľudne veriť, ale ak som to nevedela, bolo to strašne ťažké, takže by som to neurobila ani tak nikdy. Tak ale hlavne zase je, že som to nejako prežila, že som nemusela robiť nejaké komplikované veci. A dúfam, že to Emma mala dobre. No, v to dúfam. V to dúfať môžem aj ja. A čo? Čo bolo v škole? Nejako ste sa bavili, alebo čo zase? Tá učiteľka mi už asi bude písať, čo? Tak ako máme nový zasedací poriadok, a čo? Môžeme tak sedieť, pretože nás tak dala. Tak čo máš za problém? A trošku nás párkrát upozornila, však pohoda. Takže pohoda. Ale tak, akože trošku nás upozornila. A čo je taký problém, že nás upozornila, však to nemusíš tak strašne riešiť. A isto ti písať nebude, pretože sme sa úplne polepšili. A všetko úplne, že šlo dobre. Ešte Filomena sa nám smiala, že to máme za trest. A za čo? Za nič. O, tak akože Elena to dala odpísať všetkým, takže nemusíš sa sťažovať, že to dala len odpísať mne. Tak tá učiteľka uvidí, že to teraz akože sa máte rovnaké známky. Tak ako ja sa za to na teba nehnevám, ale tak pohoda akože. Dobre, no, tak ale hlavne, že ti neprišla poznámočka. No, teraz sa hlavne musíš naučiť na zajtra. Zajtra píšete ten test zase, z čoho to píšete, z geografie či z biológie, ani neviem sama. Ale chod sa zatiaľ učiť, teda môžeš mať zatiaľ voľno trošku, iba trošku. No keď sa trošku budeš mať voľno, tak môžeš zase ísť sa nejako pohrať aj von alebo s kamočkami a potom sa budeme učiť spolu, aby si to teda mala na 1. No, a čo? Už ste sa rozprávali o vianočných trhoch? Ani náhodou. A teraz ma nechaj, tak chcem mať trochu voľna. No, ktorú pesničku si pustím? Asi to takú metalickú, aby sa mi robila. Oh, baby, you'll be my higher. Oh, baby, do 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 do. Do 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 do. Tak ako čo ti mám na ňu povedať? Však také dieťa máš, tak no ide už do puberty, tak čo ti mám povedať? No ide to chápem, nie som taká blbá, ako si myslíš. No, čo ti aj ja na ňu poviem, však má trochu voľná, však si užije, no. Idem spratať riad, ty si tam choď láhnuť a potom ešte ti niečo dačo poviem, lebo vieš, z knižnice, čo si zase prišlo, tak však chápeš. Oh, baby, you be my heart. No čaute. Tak ako, som úplne zvedavá, či sme toho testu dostali. Som si istá, že učiteľka nám určite zapísala všetky 5 a bude nám ukazovať, jak sa tam ona fandí sama. No, to poznáme. Presne, to je normálne strašné. Inak by som sa nečudovala, keby to naozaj tak spravila. Čo o nej môžeme len očakávať. To je len veľká zrúda, čo nám skázala všetok život. No, to si aj ja veru myslím. A ja. A
Akože dúfam, že mi všetkým nedá 5. Ale to by najradšej spravila, že nemôžu, pretože by sa všetci rodičia stiažovali. Poďme si teda, že svetro nie je takto strašne. Tie, čo sme si všetky kúpili. Dobrý nápad. Poďme teda. No čo, vyzerám pekne. To sa tiež, že sme si kúpili spolu, ale to nie som svetra, ale bolerka, chápete? Už ide učka. Uklonite sa, je hodina. No ale moja milovaná zlatička, tak som sa na vás tešila, že vám poviem správu, ktorá na vás čakala už tak dlho. No takže teraz vám to už hneď poviem, tak som sa tešila. No, všetci si dostali 3, hej. Bola jedna jednotka, ale to na tom nič nemení, absolútne. Jednotku dostala, predstavte si, Elvíra. Neviem, ako to je možné, ale akože pohoda. Ja som dostala jednotku, to akože možno, že som to od teba všetko odpísala. A vlastne, akože robila som 3 cvičenia dobre, ale za to mať jednotku, to je normálne potešenie. A zapíšete mi tú jednotku, pani učiteľka. No a prečo by som ti ju podľa teba nemala zapísať? Čak to je tvoja vizitka, no ostatne akože 3. Bola 1 5, ale to už radšej neviem hovoriť. Takže moji, viete, čo to znamená, že ja si budem užívať a vy ma budete sledovať. Ale skôr si preberieme učivo a ešte dneska idem na ten koncert. Dúfam, že ste na to nezabudli. No tak pobalte sa, to som vám chcela povedať ako komodu. Tak pobalte sa a ideme ako klasicky. No, dúfam, že si každý zobral pitie vodu, lebo chcel som ísť na ten koncert, takže by ste si zobrali všetko, aby som konečne bola normálna učka, ktorá vie vychovať svoje deti v škole. No, ale ostatne moje deti sú úplne, že super, lepšie než by som radi. No dobre, tak sa nastúpime a môžeme ísť ku srinkám. Presne to, čo sme čakali, tak tu aj máme. Takže strašné toto, fakt. Tak to tam je, že riadne skazila deň. A Elvíra so mnou dostala jednotku. To som si myslela, že ju dostanem aspoň ja. A nie nejaká iná baba, ktorá sa ani neučí. A všetko sa to odpíše od teba. A potom má akože dobrú známku. Čo je za spravodlivosť? No nič, ideme na to tak skôr. Aspoň, že sa nemusíme učiť z prostosti, čo nám ona vykladá na tých hodinách. To fakt akože nie je normálne. Sledné splnenie, citáty. Takže citáty sa ešte budeme učiť, lebo som si prihliadala učebnicu. Akože to, čo tam je popísané, nechceli by ste sa rozhodne učiť. Prečo mi volá mama v tento čas? Toto je ale riadne. Áno, mami, čo sa stalo? Čo, ty si mi nedala vreckové, veď som ti riadne kázala, aby si mi ho tam zbalila? Ty si mi ho tam nedala. No, si robíš srandu. Nie, ale ja som si určite isto nejaké brala, takže nemusíš mať žiadne starosti. Veď kľud, ja som si tam isto nejaké dala. Nemusíš byť taká. Veď kľud. Neboj sa, mám ho tam, ja som si ho tam dávala. Všetko tam mám. Tam má inak dobrú máme, že je tam ešte pali veci. Toto je normálne, že krása. To keby som nemala takú svoju mamu. Neviem si predstaviť, ak by som bola rada. Ale tak akože to, čo som ho nezažila, keď som bola o nej doma. Bolo to super fakt. By som byť jej sestra, keby na to už došlo. Inak počujte, by sa riadne ten obal chodí k tomu bolerku, k tomu outfitu. Veď jasné, tak čau. Áno, ja viem, že sa mi k tomu hodí veľmi. Tak, deťurenice, už sme to dorazili. Prosím vás, chovajte sa normálne. Nechcem tu zase zažívať z prostosti s vami, hej? To si sadnite, ja sa tam sadiem ku ďalšej pani učiteľke a môžete v kľude pozerať, kto tu rozpráva. Teda nie rozpráva, ale chcem vám nejaký príhovor dať. A možno, že sa vám tom javisku objavím aj ja. Tá by sa z toho javiska tak maximálne posrala, lebo tá nevie ani stať na normálnom javisku, čo sa tak strašne bojí. Poštela a posrala. Tak. Ale ju už radšej ani nekomentovať. No tak ideme si sadnúť, babi, kde? Rovno som, kde sme prešli, však to je pohoda, nie? Iba si tu rozložíme veci a pohoda, nie? Však kde inde si chceš sadnúť, tam sú chalani. Pre nich asi nebudeme, však tam spievajú tie sprosté pesničky, počúvajú svoje slúchatka. Tak akože, halo? Kde chceš sadnúť okrem toho? Hlavne si už niekde sadníme, pretože ma strašne bolia nohy z tej cesty. By som si rada konečne sadla. No poďme teda sem. Tak, deti, ja som Mária Pandová a dúfam, že sa vám teda páči toto vystúpenie a že ste tu prišli preto, aby ste sa mohli pozerať, ako tu teda ja spievam. S mojou kapelou je tu JD a Greeny. Tak,
A dúfam, že sa mi teda bude páčiť. A som tu preto, aby som vám mohla zaspievať. A dúfam, že si túto exkurziu žijete. Nejaké moderné meno akože na túto dobu. Hej, ale tak pohoda. Ale akože ja dúfam, že to bude nejaký dobrý koncert, pretože nechcem sa seba zažívať hodinové koncerty, ktoré akože vôbec akože žiadny zmysel nemajú. Zvedavá, akože o čom to bude. Je mi to ľúto, ale nikoho bohužiaľ na park nemôžem zavolať, pretože som to mala teda nakázané od môjho riaditeľa. Ale tak samozrejme som rada, že ste tu mohli všetci prísť a že sme sa tu takto pekne teda s pani učiteľkami dohodli, lebo jedna pani, vaša pani riaditeľka mi písala, že by chcela vidieť naše koncerty, teda jeden koncert, lebo sa strašne tešila. Tak neskôr vám poviem takú básničku, ak niekto poznáte. Možno ste ju mali nahvieť zo Slavo Kubín a volá sa to, že Zlatá muzika. Je to veľmi populárna, akože báseň. Tak ja dúfam, že sa aj vám bude páčiť a ja ju viem teda naspamäť, tak môžeme ísť. Takže poprosím, aby sa teda všetci utíšili. Aby som bola, keby sme mohli začať. Takže idem na to, dobre? Poprosím kľud, aby som sa ja mohla sústrediť. Takže 3, 4. Milan Rufus, Zlatá muzika. No dobre, tak začínam teda. Že či ona nemá trochu stres, vyzerá tak úplne hnusne. Však som zvedavá, čo nám zarecituje. Ja som to, že básničku v živote nepočula. Tak ale možno, že sa to aj nejako vyplatí počúvať, nie?